Souhlasili byste s eutanáziou? Pre niekoho je to vykúpenie. Takže pre niekoho, hej. Možno keby ste sa vy ocitli v nejakej takej podobnej situácii, ako by ste uvažovali? Ťažko povedať u mňa. Neviem. A myslíte si, že na Slovensku by to bolo reálne možno za pár rokov, alebo nie? Za pár rokov, hej. Teraz ešte asi nie. Koľko si myslíte, že Slovensko potrebuje, aby možno sa k niečomu takému to začalo schyľovať? 10-15 rokov to bude. Ale teda si myslíte, že pre takých smrteľne chorých ľudí je to teda otázka? Je to vykúpenie, určite. Ale pre niekoho hej, ale pre niekoho nie. Súhlasíte s eutanáziou? Janči, súhlasíme? Jasne, pokiaľ je taký problém, že áno, že nemôže sa vyliečiť a rodina súhlasí s tým, tak áno. Ja som mal taký problém v rodine, keď mama bola chorá veľmi a bolo také, že povedal, že akože pomôžu a nepomohli. Takže nie. Takže vy si myslíte, že pre takýchto ľudí by to bolo vhodné, alebo že by sa to mohlo nejako postupne zaviesť aj na Slovensku? Viete, ako to môže byť. To môže byť tak, že chudobní ľudia, alebo takíto ľudia, čo sú, tak doma pomôže. Pomôže vám, alebo? No, vidíte. Viete čo? Viete čo, ja mám, nechcem mi práve, lebo robím najmanie náhodou, aby sa ani to tam nedostalo, ale môj plat je taký, že robím 2 dní a malý. Na moje podmienky to, čo robím, tak je malý. A komu mám dať? Ja vám poviem, keby som nemal vnúčence, tak čo, vnúčencom dávam všetko. Mám 3 malé vnúčence a nevesta nerobí, chlapec robí jedine sám a z jedného platu sa nedá vžiť. A pokiaľ sa teda vrátime k tej eutanázii, myslíte si, že na Slovensku, je to otázka budúcnosti na Slovensku alebo nie? Že ešte na to nie sme pripravení? Asi nie. Vy osobne by ste boli za alebo nie? Tak keby sa to dalo podariť, tak hej, bol by som za. Že nemáte nejaké predsudky alebo niečo voči ľuďom, ktorí dobrovoľne chcú podstúpiť eutanáziu? Ja nie. Súhlasíte s eutanáziou? Áno. Hej. Súhlasím. A viete nám povedať aj prečo? Aký máte na to názor? No lebo keď tí ľudia už sa trápia, že už 100% že už im není pomoci a len trpia nejakými bolestiami veľkými, tak je to pre nich tá smrť podľa mňa už len takým vykúpením. Takže ja s tým súhlasím, lebo sú ľudia tak chorí niektorí proste, že im už nie je pomoci. Ale ohradili by ste to teda takto výlučne na smrteľne chorých ľudí? No samozrejme, čak takému, komu sa dá ešte pomôcť, ktorého je šanca ešte vyliečiť, tak samozrejme, že takého treba sa pokúsiť vyliečiť a nie ho usmrtiť. A myslíte si, že na Slovensku by to mohlo fungovať? No ja si myslím, neviem teda, či to v nejakých druhých krajinách funguje, ale podľa mňa by to mohlo fungovať. Ono je tam, tá hranica podľa mňa dosť taká tenká, že kedy sa rozhodne, áno, teraz toho človeka už teda usmrtíme, že už mu není pomoci, ale teoreticky by to mohlo fungovať, si myslím. A myslíte si, že je to taká otázka do budúcnosti, že sa o tomto možno bude rokovať aj na Slovensku alebo v iných štátoch? No ja myslím, že určite áno. Myslím, že hej. Myslím, že by sa tým mali zaoberať naši zákonodárcovia. Myslím, že hej. Že v budúcnosti to možno aj bude naozaj. Že sa to zavedie do praxi. Súhlasili by ste s eutanáziou? No, neviem. No, toto nie je dovolené, ale čo ja viem, keby fakt... Asi nie. Mala som mamku chorú a
bola by som bývala rada, keby bola bývala ešte tu, aj keby bola neviem v akom zlom stave. Ja viem, že človek trpí a je to zle, keď sa človek musí na to blízky dívať, hej, že teda je to také, ale je to také dosť ako kruté, hej, blízkeho človeka, hej, pomôcť mu, jasné, že pomôcť, ale neviem, či by som bola schopná takéto niečo spraviť. Možno keby ste sa tak zamysleli, že vy by ste sa ocitli v nejakej takej situácii, že by sa to týkalo vás, tak potom by ste mali iný názor, alebo nie? No, keby bolo ešte niečo zo mňa akože dobré, hej, že by mohli použiť nejaké tie orgány niekomu druhému, že by pomohli, hej, že by... No, ale hovorím, to je, keď je už človek chorý veľmi, tak viete, ťažko sa použije niečo také, že by sa... Ale ja, akože keby bolo možné, tak by som pomohla, no. Tak už keby to išlo o mňa, ale druhého človeka, akože nejakého neviem, či by som dokázala akože takto nejak si, neviem, no. Ťažko mi je to vyjadriť sa na takéto veci, lebo väčšinou sa to týka blízkych ľudí. Čo si myslíte o tom, že keby, že či je to reálne na Slovensku, možno v období pár rokov blízkej budúcnosti, alebo nie? No, dá sa akože uvažovať, že asi zrejme možno, že to aj bude možné, hej, tak lebo niektorí ľudia ozaj veľmi trpia, hej, a možno, že by to aj uvítali, hej, že len je to ťažko, u mňa je to ťažko vyjadriť sa, lebo vravím to sa, čo boli chorí ľudia, tak sa týkalo všetko mňa a blízkych ľudí, takže je to, neviem vám akože sa bližšie vyjadriť v tom len. Súhlasili by ste s eutanáziou? No tak viete čo, prečo nie, keď je človek už ozaj, ja teda ďakovať Bohu mám 76 preč, ale žiadnu tabletku neberem ešte. Ale keď je volá kto ozaj, že sa trápi a je to katastrofa, tak... No. Vy možno... Alebo že vraj vydržať, ale... Vy možno, keby ste sa ocitli v nejakej takej situácii, tak... Ako by ste... som si to aj požiadala. Lebo to potom len tá rodina trpí. Aj ten sám trpí, ale rodina ešte viac, lebo sa trápi. Že ten človek trpí, no. Aj si viete predstaviť možno, že by ste vycestovali za tým do iných krajín, keďže na Slovensku to nie je povolené? Ó, to by som neišla. Och, to by som neišla. A myslíte si, že na Slovensku je to reálne za pár rokov, alebo nie? Ja neviem, keď naši Slováci sú takí... Držím sa hlasovania. Súhlasili by ste s eutanáziou? S eutanáziou? Ťažko povedať, no. Myslím si, že to asi na každom tom rozhodnutí toho človeka. Keď vie teda, že sa to dieťa narodí, dajme tomu postihnuté alebo niečo, alebo respektíve, nie je to tej eutanázie, ale ako myslím, aj ten starý človek, hej, že keď je chorý, tak v podstate je to asi na ňom dobrovoľne sa rozhodnúť, že či sa chce teda zostať trápiť, hej, alebo keď leží fakt niekto 5 rokov na posteli, tak myslím si, že tá hlava, hlavne tá myseľ už spraví hodne, hej, tie depresie a takto, že pokiaľ nemá teda nejakých členov, ktorí ho v tom podporujú v živote, tak je to asi na každom. Takže vy osobne by ste s tým nemali problém? By ste povedali, že áno? Je to slobodná vôľa, asi myslím si, každej rodiny, aby si tak určili. Možno keby ste sa vy ocitli v nejakej takej situácii, ako by ste uvažovali? Či ja by som akože mal? Poviem vám takto, ja milujem strašne prírodu a byť vonku, tráviť čas, takže pre mňa by to bolo asi dosť obmedzujúce, keď aj 2 týždne mám byť s chrípkou doma, tak už som hodne na nervy z toho, takže pokiaľ by to bolo naozaj niečo také extrémne, že by to už musel zajsť do takýchto, tak asi by som nebol proti tomu, keby to malo uľahčiť tomu človeku život. Vedeli by ste si predstaviť, že by ste možno aj vycestovali do zahraničia, keďže na Slovensku to ešte nie je uzakonené? Asi by som to neriešil takouto cestou. A na Slovensku si myslíte, že možno to má budúcnosť, alebo nie? Nezaoberal som sa tým nejako. Možno váš názor? Napríklad také veci, ako teraz vidíte, tí imigranti a proste tento štát, že absolútne sa nesnaží pomáhať nejakým mladým ľuďom, či už ohľadom toho bývania samostatného, hej, že naozaj veľa ľudí do 30-ky býva u tých rodičov a ďalej sú to malí a strední podnikatelia, ktorým by sa určite mal venovať. Žiadne zvýhodňovanie, poviem príklad Land Rover, hej, že dostane nejaký odklad DPH-čky alebo čo a svojich obyvateľov si zničíme, skôr by sa mali na tento smer zamerať, pretože tí malí podnikatelia vlastne zamestnávajú ďalších ľudí, ktorí sú daného okresu, dajme tomu, takže v podstate odbremenia ten daňový úrad, no myslím si, že celá politika je zle nastavená v tejto republike, takže